viem, že mnohokrát, ako som už kázal, je ťažké byť verný počas času, keď nepočúvame Boží hlas. Keď prídeme na križovatku života a nemáme potuchy, kde odpočiť. A my v momente potrebujeme Boží hlas, ale z nejakého dôvodu Boh k nám nerozpráva. A my sa modlíme a my nariekame a my plačeme a my hovoríme Bohu, ja túžim vidieť zmenu. Ja túžim prežiť prelom. Ja túžim byť slobodný. Ja túžim byť slobodný od týchto poviazaní. Aby som ti slúžil verne. Aby som ťa chválil. Aby som ťa nasledoval. Aby som prinásal ovocie do tvojho kráľovstva. Je veľmi ťažko ostať verný a byť odhodlaný slúžiť mu aj napriek tomu, že necítim Boha. Ja milujem, čo Smith Wigglesworth povedal. On povedal, ja nebudem pohnutý tým, čo vidím. Ja nebudem pohnutý tým, čo vidím, ale ja budem pohnutý tým, čo verím. Halelúja. To znamená, keď sa všetko okolo mňa bude rozpadávať, ja ti stále chcem byť verný. Ja ti stále chcem slúžiť. Ja ťa stále budem oslavovať. Ja ťa neopustím, pretože ty si poslal svojho syna a tvoj syn zomrel za to, že ja som mal môj večný život. To znamená, Ježiš, aj keď mi nič nedáš na tejto zemi, aj keď mi nedáš moje požehnanie, ja ti stále budem verný, pretože ty si mi už dal všetko a to všetko je Ježiš. A to všetko je Ježiš. A to je všetko